Ďalší deň na farme. A ten Miro, čo to včera robil? Romana, zase nič nerobíš. Si sluha, Dori, ty tak rob. Robím od rána do večera, ako taká ona. Situácia sa zhoršuje. Na farme vládne chaos. Ty, zase tu nič nerobíš, Mara, jedna lenivá, utekaj predo mnou! Na farme sú intrigy a ohováranie, len každodenná krutá realita. Vieš, lebo teraz už ona vie, aby nebola slova, tak rovčí šla k nej, lebo vie, že ona bude farmár. Tak ja som farmár, týždeň, vieš, ako nič nerobím, Ako ja som tu bola 3 týždne sluha. A nech sa jej vtiera. Ako šoku, čtvrťovi, ako šoku. Nebude sa dám do sluhu. Iba ma to nepáči. Hej, keď Áno, ale to sa nedá jesť a ešte neskôr vstáva a dlho vyleží v posteli. Nič nerobí. A my máme mať síl. Čo tu ohovárate? Čo tu nič nemáte na práci? Sluha 1, sluha 2, som vám povedala, na čo ste Akým zlom ešte nie sme sluha? Ja som vás určila, buďte sluha. To je farmár týždňa a vy ho všetci musíte počúvať. A na A čo čo máte? sa vtieraš? Sobolie. Čo ty tu hovoríš? Celý deň si zase nič nespravila. Idem tu doma, pofačím, fajčite. že ohováraš. Na čo, kto tu chce vyhrať? Ja tu chcem. Sluhovia sú stále pokojní. Ešte nevedia, že ich čaká duel. I wanna be